prechádzať po Našmarkte tu vo Viedni a boli sme sa pozrieť aj vo vegánskom supermarkete, ktorý prednedávnom otvorili. Tak a poďme sa teda pozrieť, že čo sme si nakúpili dnes. Dohodí pravdu. Prihneme si. Sakra. Nemyslíš vážne? Dobre, idem prvá a vyberám to nebolo dohodnuté. A vyberám si túto krásnu kurkumu. Obľúbujeme kurkumu našich receptov. Ale nie naozaj, obľúbujeme kurkumu našich receptov. A zaujala ma táto pekná žltá farba, lebo keď si kúpim v obchode v sáčku, tak nie je až taká impozantná. Takže kurkuma za 1,60 na šmár. Koľko je? 100 gramov. Ja som si kúpila v stánku Dr. Falafel tieto pita chlebiky, lebo som ich minulo nevedela nikde zohnať a sú čerstvé a idem si ich urobiť potom s nejakým grillovaným halloumi sírom alebo so štiepkom napríklad a s pečenou cibulkou, také plnené. Nejaké fajné so zelerovými hranolkami možno. Tu nás sme si zakúpili každá jeden stáčok moruše. Je to moruša čierna a moruša biela. A už tu máme pripravené myštičke, vyzerá to asi takto zblízka. A je to vynikajúce napríklad do šalátov alebo na raňajkové kaše, alebo len tak. Obsahuje to veľmi veľa energie a vás to naspíduje, ako veveričky. Ňam. Položím to. Toto je pšeno, ktoré som si kúpila, lebo chcem vyskúšať na raňajky pšenovú kašu. A ja som teraz vlastne fotila raňajkové recepty a robila som si väčšinou kaše len z krupice alebo z ovsených vločiek, tak chcem zajtra vyskúšať niečo nové, tak to možno aj spojím teda s tou sušenou morušou a pšeno prvýkrát. Co napíname? Tak ja som si kúpila takéto sicílske sušené paradajky, lebo som teraz naposledy robila taký recept zo sušených paradajk, ktoré boli namočené vo vode, len som ich pomixovala v mixeri, bolo to vynikajúce. Tieto vyzerajú aj farebne veľmi sympaticky, nie sú také presušené. Takže sušené paradajky. Ňam. A potom sme kúpili takúto vec. Pochádza to z Tajska, je to zelenina, ktorú sme teda obidve ju nepoznáme. A pýtali sme sa, čo to je, tak vlastne sa môžu použiť ako príloha, volá sa to, že edous, neviem, jak sa to číta. Tak sme si kúpili dva, že to vyskúšame proste uvariť, alebo že sa to môže dávať aj do polievok. Tak potom napíšeme, že ako nám vyzerá to inak ako malý vtáčik kiwi bez hlavy. Bez nôh. Vyzerá to ako chlpatý zemiak, ale dobre, jak malý kokos divného tvaru. Dobre, takže toto je taký, že pre mňa úlovok, že som to v živote nevidela, ani o tom nepočula. A je to tofu s klíčkami. V podstate to nebolo ani drahšie ako nejaké obyčajné tofu, ktoré kúpime napríklad v nejakom obchodnom reťazci u nás. Stalo to 2,50, má to 250 gramov a som veľmi zvedavá, ako to bude chutiť, takže dáme vám vedieť. To sme kúpili v tom vegánskom supermarkete. Áno. Čo tu ešte máme? To je moje. To je tvoje. To povedz ty. To je moja citrónová tráva, ktorú som zháňala v Bratislave urputne, lebo som chcela robiť takú tajskú polievku. A hovorím, že potrebujem citrónovú trávu, bez toho to nebude ono. Ešte tam všetko už je. Ešte jedno tvoje. Takže... Aha. Tu na akože... Tak vo veľkom nakúpila. Vo veľkom som nakúpila, kúpila som si kartón kokosových mliek, ale nie. Kúpila som si dve. Je to vlastne také jediné kokosové mlieko, ktoré predávajú u nás na Slovensku, v Bratislave, iba v jednom obchode, viem, že ho majú už teraz a neobsahuje žiadne emulgátory, má iba 60% kokosového extraktu a vodu a akurát, že tu bolo lacnejšie, asi tak možno o 50 centov, možno asi tak. Za koľko sme ho? 2,80 alebo 2,90 tuším stalo, takže
Takže som sa z toho, tak si to beriem do kufríka. A teším sa z toho, že to mám. A ešte kvôli cene sme si kúpili poslednú vec. Spoločne. Lebo teraz obľúbujeme výrobu takých kešového krému. Kešového krému. A kúpili sme si kilo kešu orechov. Sú to vlastne nesolené, nepražené kešu orechy, ktoré sa dajú potom všelijako využiť. A napríklad do šejkov, ja si to veľmi rada pridávam k banánom, alebo sa dá teda ten kešu krém spraviť k palacinkám alebo tak. A stáli vlastne, sme to kúpili v takom nejakom orientálnom obchode na Našmarkte a koľko stojí? 12,90 kilo kešu orechov, čo je úplne super, lebo normálne v obchode stojí tak 200 gramov, nejaké 4 eurá, takže je to skoro polovica. Takže tak. Yeah. To je asi všetko už mali. A ešte sme si kúpili avokádo, ale to už sme to nakusli. A ja už som nakusla. Ale je to vynikajúce. Je to super. Dobrú chuť.